Rýchlo, Niky. Kde je Niky? Rýchlo. No poď ku mame. No poď. Poď. Juj, moje kuriatko. A teraz rýchlo ku Niky. Najkrajší darček pre mamku na Deň Matiek. Áno. No, Niky, kde je Niky? Kde je Niky? Tam je Niky. Kde je Niky? Je krásne vybalancovať. Jej! A spať. To bude toľko veľa bumbacov. Teraz. Zakiaľ do kamery. Ešte nie, ešte sa natáča. Ježiško, to je krásne. No poď. No poď. Ja. Máš? Dobre, môžeš vytknúť. Papa. Papa. No už teraz jasné, že hej. Už ani ruku nepýta odo mňa, že daj mi ruku. Už ani ruku nepýtame, že... To je škoda zahodiť kameru teraz v tom najlepšom. Nie? No. Tu tie zlaté nožičky tam behajú. Ticho, Guniky. Poď ku mne, Lili kulečka. Nie, on má svoj smer. On si myslí teraz, že len do tú jednu trasu. Počkaj moje, počkaj. Lili kulečka. Kde je Niky? Chytíme. Lili kulečka, Lili. Lili kulečka, Lili. Tak. A teraz ideme tam. Tam a tu a tu a tam. Lukáškovi sa to veľmi zapáčilo. Až veľmi. Oddych. Vypni. Ja už nevládam. Dovidenia.